Čaute, to je Ezio a vítam vás pri karaoke party. Preto to robím dneska, lebo zajtra v piatok idem preč, idem otcovi, takže dneska to musím robiť. A tak dáme si nejakú pesničku. Tuto. Mám tu úplný, veziem to mám to. Oh shit, tam to tady tu bolo už veľa tých oných zaverzí Minecraft Paradise. Dáme si toto. No tak, ideme. Je to dobrá, veľmi dobrá stránka. Link môžete nájsť v popise. Link môžete nájsť v popise. No. Ja mám Start Wizard. OK, continue. Hello. Haló? Áno, počujete, to viem, vidíme. Takto si to dá. Dáme si start. To je dáme si start singing. Intro. Možno spievať. Intro. She was just a girl. When she was just a girl. Ideme. No. Nie. Už sa to vzali. Poďme už. Zase nie. Veď jedna to ne. Zase neviem. Intro. Ešte stále nekám. Keď príde. Ktorý deň sa to začne? Cez nejako cancel, lebo prišiel niekto domov. Chcem to scancelnúť, lebo prišiel domov mama. Dáme si nie, to neviem. Rolling in the Deep. Dáme si vid vokál. Dobre, chcem to, ale dobre.